Ahojte priatelia, v novom tutoriále vám dnes ukážem, ako si nastaviť Nintendo Switch ovládač Candy Rock. Najprv pripojíme ovládač Candy Rock do voľného USB portu na PC. Ovládač musí svietiť, aby bola malá bodka, čo znamená, že je aktivovaný. Potom do internetového prehliadača zadáte názov Joybetter 7.1 a stiahnete súbor, ktorý rozbalíte pomocou WinRAR do PC. Nainštalujeme všetky ovládače z priečinka a potom si v programe nastavím ovládač, aby sa aktivoval. V videu vám ukážem, ako to nastaviť, ja už to mám nastavené.